Ahojte, tu je hodinový opravár Vlado. Dneska vám nebudem ukazovať, ako lepiť tesnenie na okná, ale ako ho správne skladovať, pretože veľakrát sa mi stalo, že mi zákazník volal, tesnenie už mám kúpené, čiže nie je potreba kupovať nové. Prišiel som k nemu a zbadal som niečo takéto. Toto je len ukážka tesnenia, avšak aj po 3 minútach vidíte, aké defekty nastávajú na tomto tesnení. Potom, keď človek chce nalepiť takéto tesnenie, aby bolo presné a aby tam nevznikali tepelné mosty, už to nie je možné. Preto vždycky tesnenie po dolepení si chytím okolo ruky, to je zhruba 10 cm, a takýmto spôsobom presne ho namotávam. Je to len ukážka. Ak namotáte celé tesnenie, treba ho skladovať v teplotách, v ktorých sa bude používať. To znamená, že ak ho budem používať pri teplotách 20 až 25 stupňov, skladujem ho v takých teplotách. Ak mám sklad a je zrovna zima a viem, že bude tam chladné prostredie, povedzme 18 až 15 stupňov, budem ho skladovať pri tej istej teplote. Nikdy tesnenie nenaťahujte alebo neskrúcajte, pretože vždy len poškodíte tú tesniacú plochu. Majte sa krásne, držím palce.